Ja by som sa chcela opýtať, že či je možné, že v najbližšom čase pána premiéra prevezú už do Bratislavy? Myslím si, že to nie je v tejto chvíli určite aktuálne a myslím, že to ešte určite niekoľko dní aktuálne nebude. A stále sa vrátim k tomu, že ten stav je naozaj vážny, tie zranenia sú veľmi komplikované. To znamená, že neustále prebiehajú lekárske úkony podľa jednotlivých postupov, ktoré majú stanovené, vyhodnocujú na základe jednotlivých vyšetrení, ktorým vždy absolvuje predseda vlády v zásade vždy ráno. Na základe toho sa konzilium rozhodne o ďalšom postupe, o nastavení liečby. Ten stav, bohužiaľ, nie je vo fáze, že by som mohol povedať, že premiér rehabilituje a snaží sa posunúť kam ďalej. Prevoz určite neprichádza do úvahy v tejto chvíli.